Čo je to za zvláštny rachot? Zobudil sa Kozmik práve vo chvíli, keď si vo sne objednával svoju obľúbenú lávovú zmrzlinu. Pomaly rozlepil oči a rozhliadal sa po izbe. Ďuri síce poriadne nahlas chrápe, ale toto nie je ten zvuk. A nie je to ani beatboy, ktorý si každú noc zo sna vypiskuje svoju obľúbenú melódiu z Hviezdnych vojen. Že by to bol ďalší útok námesačnej Loki na dobroty v chladničke? Nie. Toto znie, ako by niekto vo vedľajšej izbe ťahal po zemi veľké plné vrece. Zlodej, pomyslel si Kozmix, vlámal sa ku nám a chce mi ukradnúť môj hviezdny prach. Z Kozmixovho malého vrecúška s prachom sa totižto za posledné mesiace stalo poriadne objemné vrece. Keďže sa každý deň naučil kopec nového a vesmírny prach neustále naberal na sile, kamoši mu zaobstarali vrece zo špeciálneho naťahovacieho materiálu. Vďaka tomu môže Kozmix pozbierať možno aj všetku múdrosť sveta. A teraz má o svoje vrece obrovský strach. Ak oň prídem, moju planétu sa mi nikdy nepodarí zachrániť. Musím ihneď zakročiť. Kozmix sa potichúčky vykradol z izby, chytro sa načiahol do kuchyne po panvicu, schoval sa za roh a číhal. Netrvalo dlho a na chodbe sa objavila cudzia postava s vrecom preveseným cez plece. Teraz alebo nikdy, zašepkal Kozmix, nabral v sebe všetku odvahu aj silu a rozbehol sa do tmy smerom k zlodejovi. Jeden skok, druhý skok, výskok a prásk! Stačila jedna dobre mierená rana panvicou a veľká zavalitá postava sa okamžite zvalila k zemi s lomozom, ktorý zobudil celú partičku. Čo je to tu za lomos? Nechápavo sa pýtal ešte rozospatý Vander. Vlámal sa ku nám zlodej, volal Kozmix, a ja som ho pristihol priamo pri krádeži môjho vesmírneho prachu. Zatiaľ, čo sa všetci postupne blížili k postave ležiacej na zemi, Selfie začala vyťukávať číslo na políciu. Medzi tým si samozrejme stihla urobiť jedno selfie. I hneď, ako jej žiarivý displej mobilu osvetlil celú miestnosť, Kozmix zakričal. Nebojte sa a poďte bližšie, je to iba starý bradatý muž s veľkou palicou a dokonca má pri sebe aj zoznam mien a adries, kde chce pokračovať v lúpení. No ty brďo, Kozmix, veď ty si omráčil Mikuláša, poznamenala Klaudy a nehybnému neborákovi ovlažila tvár studenou vodou. Kozmik sa táto informácia poriadne prekvapila a sklamane krútil hlavou. Kto by to bol povedal, že práve Mikuláš mi bude chcieť ukradnúť môj vesmírny prach? Mikuláš, môžeš sa hambiť. Hetke, ako inak, sa to celé príliš nepozdávalo. Mikuláš je predsa dobrá bytosť a všetkých má veľmi rád, tak prečo by chcel okradnúť Kozmixa? Opatrne sa k nemu priblížila a s napätím otvorila veľké vrece. No presne ako som si myslela. Nie je tam žiaden vesmírny prach, ale sladkosti a drobné darčeky. Mikuláš nás prišiel odmeniť za to, že sme boli celý rok dobrí. A tie mená a adresy, tie patria poslušným deťom v celom meste. Kozmixovo vrece s vesmírnym prachom je určite stále ukryté v skrini. Je to tak, máš pravdu.
Mikuláš sa Kozmixovho prachu ani nedotkol, volal Ďuri zo skrine. Pri pohľade na hrču rastúcu pod mikulášskou čiapkou si Hetka neodpustila sarkastickú poznámku. No, za to Kozmix sa Mikuláša dotkol. Poriadne. Kozmix sa celá situácia veľmi mrzela. Myslíte, že mi Mikuláš odpustí? To neviem, ale bez Mikuláša si ráno za oknom nikto nenájde žiadne dobroty, odpovedal Beatboy. Keď Loka začula, že žiadne dobroty nebudú, s plačom sa rozbehla späť do postele. Chvíľu na seba všetci mlčky hľadeli a premýšľali, čo bude ďalej. S jednoznačne najlepším nápadom prišiel Vander. Pozrite, máme vrece plné mikulášskej nádielky a zoznam všetkých detí. Kozmix, požičaj si Mikulášovu čiapku a zapni trysky. Ja idem naštartovať svoj elektromobil. Keď budeme šikovní, do rána obeháme všetky domy a nikto si nič nevšimne. Akokoľvek bláznivo to znelo, Kozmix neváhal ani sekundu. Bol totiž rozhodnutý odčiniť svoju chybu. S Vanderom nasadli do auta a celú noc brázdili mesto. Kým vyšlo slnko, všetky topánky a pančuchy poslušných detí boli naplnené sladkými odmenami. Keď sa vrátili domov, pred dverami ich čakal nedočkavý Mikuláš, ktorému kamoši už stihli vyrozprávať celý príbeh o nočnom nedorozumení. Tak čo? Podarilo sa? Ako náhle Kozmix uvidel, že Mikuláš je v poriadku, veľmi sa potešil. Áno, ujo Mikuláš, všetky dobré deti v meste už majú svoje darčeky. Všetky okrem teba, Kozmix, povedal Mikuláš a z vrecka na kabáte vybral posledný mikulášsky balíček. A ty sa na mňa nehneváš, že som ťa udrel panvicou, reagoval prekvapený Kozmix. Mikuláš si nasadil svoju čiapku, zatiahol opasok a na rameno si prevesil prázdne vrece. Spraviť chybu, to dokáže každý, ale napraviť ju dokáže len niekto s dobrým srdcom, odvetil a o chvíľu sa už stratil medzi prvými rannými vločkami snehu.